Kúpila som si losík, aby som si privyrobila k tomu biednemu dôchodku. Pani, nerobte to. Pozrite sa, ako vyzeráte. Čo ak náhodou naozaj vyhráte, vystrie vás. A čo ja potom? Budem vám musieť zavolať rýchlu. Viete, koľko dnes zdražil kredit? Kým dojdu, budem vás musieť zachraňovať. Tlstá ste jak hroch, budem sa tu s vami naťahovať. Seknem vás v krížoch a budeme kripli obaja. A umelé dýchanie. Ja som slabý na pľúca a vám smrdí zuby na stónu. Ani to nezotierajte, lebo obaja skončíme veľmi zle. Čo ak ma obvinia, že som ma zabil kvôli tomu losu? Veď na čo iné by som sa ulakomil. Škaredá a sprostá ste od mladí, tak nechápem. Prečo si myslíte, že akurát tých pár eur vás vytrhne z biedy? Len to pekne nechajte tak. Skôr, ako vás trafí šľak. Vy stará ochechula. No nehovoril som. A to ani nevyhrala. Tak zavolá niekto konečne pomoc!